Salesián kňaz Titus Zeman sa na začiatku komunizmu pričinil o záchranu mnohých duchovných povolaní. V Ríme vrcholí proces jeho blahorečenia. Na Slovensku si tohto mučeníka pripomíname aj už tradičným výstupom na Fatranský kriváň. Titus nebol počas tej barbarskej noci v nejakom tom salesianskom dome, a tak jeho toto akoby tak obišlo. A tak on si mohol povedať, no výborne, tak ja som sa z tohoto dostal, ale nezostal spokojný a videl, že toto nie je tá sloboda, po ktorej on tak túži, ale chce k slobode privádzať aj iných. Podobne ako bohoslovcov, ktorých na ceste za štúdiami Don Titus tajne prevádzal za hranice alpským priesmykom, sprevádzal aj účastníkov počas cesty. Vrcholom výstupu a symbolicky aj jeho života bolo slávenie Kristovej obety. Don Titus je ikonou vernosti, ikonou aj všetkých tých spolubratov Salesiánov, ktorí za ťažkých časov predsa s horlivosťou prežívali svoje povolanie. Výstup každoročne priláka účastníkov z rôznych salesiánskych stredísk na Slovensku aj v zahraničí. Titus Zeman je pre mňa príkladom najmä preto, že sa nezdával. Vytrval vo svojom poslaní. Keď bol, dá sa povedať, že tak oslovený, aby do tej veci išiel, aj napriek tomu, že si povedal, fúha, že toto asi nie je až tak celkom pre mňa, že to možno nezvládnem, takže išiel do toho, pretože za ním stal Kristus.